Takže na začiatku bol sen. Písal sa rok 2001, čiže vlastne mám tento rok jubileum v rámci mojej kariéry. A v roku 2001 som na strednej škole začal písať prvé texty s kolegami, ešte vtedy z H1-6, síce neexistovala H1-6, ale sedeli sme spolu v školskej lavici a vznikali prvé rapové texty. No a jak som spomínal, na začiatku bol sen. Takže nevedel som, samozrejme, v tých začiatkoch, že jedenkrát niekedy v budúcnosti sa budem tým živiť. Že bola to nejaká proste mlživá, vágna predstava, ale išli sme krok po kroku a zrazu po 20 rokoch môžem konštatovať, že vďaka Bohu sa tým živím. Je to môj naplnený celoživotný sen. Podaril sa mi zhruba v polovici tohoto celého procesu, to znamená pred 10 rokmi, a začal som sa živiť umením, respektíve hudbou. A bol to splnený celoživotný sen. Som za to nesmierne vďačný a vlastne od toho momentu sa môj život na dobro zmenil, pretože v podstate som sa stal slobodný umelec. A to je to, o čom som sníval, po čom som túžil od začiatku, živiť sa hudbou, pretože som, musím povedať, dušou umelec, a to je taký špecifický ohrozený druh, by som až povedal. Takže máme také zvláštne fungovanie, zvláštny mindset a návyky a aj svojím spôsobom maniere. Dosť často počúvam, že som taký mierumilovný týpek, uvedomelý človek a taký oduševnelý, že vlastne nemá ani potrebu reagovať, ale opak je pravda. Chcem vyzdvihnúť jednu udalosť na mojej ceste, v mojej kariére, a to bola kauza Čarodej v roku 2013, a tam nebudem zachádzať do detailov, poviem iba po pointu, že tam vlastne bolo na moje meno a na moju osobu hodne špinené z úst rôznych interpretov, a vtedy som učinil rozhodnutie, že je dôležité sa postaviť sám za seba, vyjadriť tú svoju pevnú integritu a odpovedať pevným, tvrdým možno, striktným, ale slušným spôsobom. A preto som nahral skladbu Čarodej, mnohí určite poznáte. A tam vlastne skladba Čarodej ukázala, že to bol správny ťah, a do dnešného dňa z toho čerpám a inšpirujem druhých ľudí, že pokiaľ je na nich páchaná nejaká nespravodlivosť alebo neprávo, tak ne sme tu na tomto svete, aby sme boli rohoškou pre ostatných. Takže aj toto treba brať v potaz, že pokiaľ je tá naša sebahodnota pošpinená, udupaná, tak je dôležité sa vyjadriť. To znamená použiť ten princíp aikida, by som to nazval, toho bojového umenia, že tú energiu využiť vo svoj prospech a pretočiť ju potom naspäť k tomu útočníkovi a tým nejakým spôsobom ho eliminovať a zastaviť. A to bol vlastne rytmus. Čau, Paťo. To je dosť obširná otázka, že čo je to vlastne úspech? Pre každého je to niečo iné. Pre mňa osobne je to taký koktail, taká zmesica viacerých faktorov, a úspech v kariére nám prináša dosť často, a teraz hovorím hlavne o sebe, aj tú sebahodnotu, že nám zdvíha to sebavedomie, tým pádom stojíme pevne na tej zemi, narovnaní, a máme jasnejší pohľad a tým pádom lepšie rozhodnutia na tej našej ceste. Takže je to o tom zdvihnutí sebavedomia, je to o tom naštartovaní životnej energie. To je dôležité vlastne, že úspech je motivácia, akoby tá vnútorná, takéto perpetuum mobile v sebe roztočíme a vo vnútri v nás tým pádom zažehnáme ten oheň, ten vnútorný oheň, a to je potom to obrovské palivo do našej ďalšej tvorby. Takže vlastne úspech pre mňa znamená naštartovanie vnútorných motorov a využívanie toho paliva. A inými slovami, je to istý entuziasmus v nás, nejaký elán, a to spoznáš na základe toho, keď si s tým daným človekom, tak vidíš iskru v jeho očiach. A tú iskru neofalšuješ. Že môžeš robiť ramena, môžeš byť veľký geroj, ale ak sa hovorí v rapovej komunite, na jednej strane respekt si za peniaze nekúpíš, tak za peniaze si nekúpíš ani ten vnútorný elán, ten entuziasmus, tú iskru v očiach. To nesfalšuješ. Takže vlastne to je tá skúška správnosti, že či je ten človek vyladený a či ten úspech tam je, a na druhej strane, či ho ten úspech nepomlel, lebo je ďalšie úskalie, ktoré treba ešte povedať v rámci toho komerčného úspechu, o ktorom sa bavíme, a to je tá negatívna
polarita, ktorú treba mať na pamäti, a to je vlastne pýcha. Pýcha alebo nejaký egotrip v tej repovej terminológii. Takže tam zase treba dať bacha, aby človek nesklzol do nejakého stavu, že si až moc uletel, moc si uveril a není nohami pevne na zemi. Preto hovorím o tom pevnom postoji, stabilná pyramída. Takže na záver už len jedna myšlienka. Pokiaľ chcete byť úspešní, tak počítajte s tým, že občas je potreba sa postaviť sám za seba a zareagovať, očistiť to svoje meno, a to znamená niekedy aj byť skrátka tvrdý. Inými slovami, byť pevný a stáť si za tými svojimi názormi a vyjadrovať svoju sebahodnotu. Inými slovami, je to aj hrdosť alebo nejaká sebahodnota. Preto dalo by sa ten egotrip, ten zdravý egotrip by sa dal preložiť aj ako správna hrdosť, správna sebahodnota, a tá je nápomocná, keď sme zase tam niekde dolu a potrebujeme sa postaviť na vlastné nohy pevne. Ja by som to ešte prirovnal, že ten egotrip, možno toto by si mohol použiť, že egotrip, keď štartuje raketa, je akoby ten prvý štartovací modul, to povieme správne, hej? Že vlastne na to, aby tá raketa zdolala gravitáciu a opustila tú ťaživosť tej atmosféry a dostala sa k tomu, aby už len letela raketoplán, tak tie podporné moduly sú taký egotrip. Na to, aby nás to z tej zeme odlepilo, od toho dna, vyšpahali sme sa vyššie, tak použijeme vlastne egotrip ako zážeh tých motorov, to palivo, a potom už, ak už sme v tej vzdialenosti, ku ktorej sme sa chceli dostať, už v tej bezpečnej vzdialenosti, môžeme tieto moduly akoby rozpustiť a letí sám raketoplán. Po tých 10 rokoch sa to podarilo, za čo som nesmierne vďačný, a chcel by som sa podeliť s týmto pocitom vďaky aj s ostatnými, aby to nebol len taký čistý, typický rapový egotrip, ale chcel by som pošerovať túto svoju radosť a vďačnosť a odozdať ľuďom posolstvo alebo istý message, ako dosiahnuť ten svoj celoživotný sen. Môže to byť akýkoľvek sen. No a keby som mal vyzdvihnúť úplne jeden atribút, jeden aspekt, ktorý je z toho všetkého najdôležitejší, tak to je vytrvalosť. Je to proste beh na dlhú trať a je nesmierne dôležité zostať verný svojej ceste, zostať napojený na ten svoj cieľ, na tú svoju víziu, tú vidinu, ktorú vidím v diali, a aj skrze tie prekážky idem v podstate hlava na hlava za tým svojim celoživotným snom. V súvislosti s emočnou škálou, že vlastne keď si dole, keď si na dne, v tých fakt depkách až a potrebuješ sa vyšplhať hore, tak nevyskočíš na to najvyšší patro, ale potrebuješ nejakú prvú pozitívnu emóciu, ktorú máš nad sebou. A dosť často je to egotrip. Ja som včera rozmýšľal nad tým, že prečo rapová komunita... Nie, je to nástroj. No, jasné, presne. Včera som si pustil album po 100 rokoch v aute Starý kontrafakt a som tak premýšľal nad mentalitou tej rapovej komunity celosvetovo, že rapery sú hodne sebavedomí, až moc niekedy je tam ten egotrip, ale že je to dobré, lebo na tej ceste z dola nahor, vieš, pouličný sen, rapové sny sú väčšinou dostať sa z ulice smerom do nejakého obytného, veľkého baráku, nejakej víly proste luxusnej, hej, dajme tomu. No a na tejto ceste, keď sa potrebuješ tam hore vyšplhať, potrebuješ používať nejaké nástroje, nejaké pomôcky. A egotrip je v tomto prípade pozitívny, že vlastne ťa nakopia, ťa naštartuje a to je, a zažehne v tebe ten vnútorný oheň, o ktorom hovorím. Že je to veľmi dobrý prevozník, to je to slovičko, že ten egotrip ťa dočasne môže krásne previesť k tým vyšším emóciám. A potom už keď si uvedomíš, že není potrebný, poďakuješ a môžeš kľudne odsunúť stranu. Ťažké chvíle alebo prekážky na tejto mojej ceste prichádzali pravidelne, nepravidelne, v rôznych intervaloch a v podstate ma neskutočne formovali, zosilovali a zocelovali do tej podoby, kým som dneska, takže vlastne som za ne vďačný. S odstupom času to bolo to najlepšie, čo sa mi mohlo na mojej ceste udiať. Je to v podstate požehnanie, ale aj kliatba zároveň. Kliatba to ako kliatbu to človek vníma v tom samotnom epicentre, keď sa mi to deje, je to v podstate taký pád môjho sveta, ale len dočasný, a aby sa z toho
starého mohol vyskladať ten nový, krajší, lepší začiatok. A odjak živá mi hrala v hlave mantra, dokonca mám aj takú pestičku s niekým, kto to bol, Markus to bol, tuším. Nikdy sa nevzdám. A to je taká moja celoživotná mantra, ktorú mám vytetovanú vo svojom srdci doslova, je tam ukotvená a tej sa držím. Je to také síce klišé, jednoduché, ale nesmierne silné a so mnou rezonuje odjak živa. Takže za akýchkoľvek okolností si pripomínam, že nikdy sa nezdám, nikdy neskončím a stále budem verný svojej vlastnej ceste. A dneska musím povedať, že sa mi to podarilo, pretože jak bilancujem aj také tie medziľudské vzťahy, pretože v tých ťažkých časoch dosť často sa ľudia od vás odvrátia stranou, odklonia sa a prestanú vám veriť, dôverovať a v podstate tie vzťahy ochladnú, až doslova sa spália mosty niekedy. A v tých ťažkých časoch som zistil, že mi v podstate skoro nikto nezostal. Takže bol som akoby odkázaný sám na seba a v tom je tá najväčšia sila pochopiť, že nikto tam zvonku vám nepomôže, pokiaľ teda mu nedáte ten prístup, ale v prvom rade najväčšiu pomoc hľadaj vo svojom vnútri, tam je tá najväčšia sila, najväčšia moc, ktorou disponuje úplne každý jeden z nás. Takže, čo by som si prial, keby som mal moc otočiť prsteň Arabely konkrétne pre Československo, čo je dneska 16 miliónov ľudí, tak odpoveď je jednoznačná, pretože chodím posledné roky aj po školách a vidím, aká je mentalita mladých ľudí, školákov, na stredných aj základných, ale aj vysokých školách. A máme jednu negatívnu črtu, ktorá je spoločná pre celé Československo, a to je nedostatočné sebavedomie. Takže túto by som vyzdvihol. Ten self-confidence máme hodne, hodne nízko v rámci nášho zemepisného pásma a samozrejme pramení to aj z historického pozadia, že sme boli dosť často utlačení. Na Slovensku je to samozrejme o mnoho viacej než v Čechách, ale celkovo máme tú mentalitu hodne podhodnotenú, máme ju dolu a prial by som si, aby sme sa pevne postavili na vlastné nohy, ten ohnutý chrbát, ohnuté záda narovnali a uvedomili si tú našu silu, našu moc, ktorá vrie v našej krvi Čechov a Slovákov. Tak áno, že pravda vlastne v rámci našej mentality československej, o ktorej som začal, je aj tá, že aj ten vzťah peniazom na základe tých historických udalostí nemáme vyčistený, nerezonuje to s nami, tak, jak by to malo. Takže treba preformátovať ten náš mindset voči peniazom. A vzťah peniazom ja osobne považujem za taký priateľský, že je to pre mňa také osobné nejaké zlatičko. Je dobre to tam mať vyladené, mať ich rád tou zdravou mierou. To znamená, berem ich ako nejaký prúd, ako nejaký flow, cash flow a v prípade potreby sa na ne napájať čo najčastejšie. A jakmile finančne zápasím, tak viem, že som sa odpojil z tohto prúdu. Je to pre mňa signalizácia, že ten môj vzťah k ním ochladol a v hlave som si to nejak špatne prenastavil a tým svojim osobným magnetizmom práve naopak si odpudzujem tie peniaze a potom pri skúške správnosti sa mi to aj potvrdilo, že fakt som to mal v tej hlave iba, že nikde inde to není, čo sa týka peňazí, len v hlave, respektíve v srdci. A jakmile to znova vyladím a správne sa nastavím na tú energiu peňazí, na to zlatičko alebo na ten prúd, tak vtedy to začne znova ku mne prichádzať. Takže je dôležité pracovať na tom vzťahu s peňazmi a čistiť si ho pravidelne. A má to tej zdravej miere, aby to zase neprerástlo do opačnej polarity, a to je chámtivosť. Dostatok peňazí alebo hojnosť je pre nás nejaký obrovský zdroj, z ktorého môžeme čerpať a je to veľmi praktický nástroj na realizáciu tých našich snov a vízií. Takže na to, aby sme dosahovali nejaké mety, ktoré si vytýčime, je v dnešnom svete, bohužiaľ alebo bohu dík, ide o to, jak sa na to díváš, potrebné využívať ako prostriedok tieto peňažné platidlá, to nazveme, v rôznych podobách. A vďaka ním potom dosahujeme to, čo si zaumienime a vlastne v prípade, že nemáme ten prostriedok, tak aj tá cesta k tým našim snom je zahataná. Nepovedal by som, že úplne, že spálime most, ale je o mnoho ťažšia. Takže vlastne inými slovami nám peniaze krásne uľahčujú život. A prečo si ho neuľahčiť ten život, nespríjemniť si ho a keď ho máme
akoby zjednodušený v tom dobrom slova zmysle, môžeme potom tú energiu, ten náš fokus vniesť do nejakých už tých nadštandardných, jak by som to povedal, z hľadiska tej maslovej pyramídy potrieb, tých až duchovných, spirituálnych potrieb, lebo začíname tými spodnými, to sú tie živočíšne, hmotné potreby, ono to stúpa a keď to máme všetko splnené, vďaka tým peniazom, môžeme potom prísť k tomu poslednému a to je v angličtine contribution alebo contribute a to je odozdávanie, že dávaš niečo svetu. Ale dávať svetu ako posolstvo alebo nejaké obrovské benefity, vklady môžeš v prípade, že máš tie dolné patra, tie dolné poschodia tej pyramídy splnené. Takže z toho dôvodu je veľmi prínosné si splniť tú základnú domácu úlohu a mať tie potreby naplnené, aby sme potom mohli ten náš svet bohatstva alebo mentalitu hojnosti mohli sme šerovať s tým ostatným svetom a odozdávať niečo v podstate nezišne. Dajme tomu, že mám pár vied na to, aby som odozdal svetu nejaké posolstvo, nejaký message, tak v tomto prípade, a v tejto chvíli to takto cítim, samozrejme v budúcnosti to môže byť inak, tu a teraz to cítim tak, že by som vyzdvihol, vzhľadom tomu, čo sa okolo nás deje, aké šialenstvo, vyzdvihol by som ľudskú vnútornú silu, vnútornú moc, ktorou disponuje každý jeden z nás. Totižto ocitáme sa v takom nejakom systéme, matrixe, ktorý do nás zo všetkých strán očkuje neustále mantry, že sme iba pešiaci v hre, ktorí nemajú žiadnu moc, ktorí nemajú žiaden vplyv, žiadnu silu. A táto pesnička obohrata sa vrýva do našich myslí už od detstva a je totálne zakorenená v našich DNA a výsledok je potom svet taký, aký vyzerá. Takže vlastne chcel by som vyzdvihnúť a pripomenúť obrovský potenciál, ktorý drieme v každom jednom z nás. Je podstatné napojiť sa, naladiť sa na tento zdroj sily, ktorý je v každom z nás a ten si pestovať a ten si zveľaďovať, pretože to je kľúč ku všetkému. Hlavne k tomu najdôležitejšiemu, kvôli ktorému sme tu všetci na tejto planete a to je k šťastiu. Takže sila vo vnútri nás je absolútnym kľúčom.